určite ťa chcem privítať teda v podcaste. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Vnímam ťa ako veľmi inšpiratívneho človeka, ktorý inšpiruje ďalších ľudí k tomu, aby sa viacej hýbali, robili niečo so sebou, makali. Takže ďakujem teda ešte raz a verím, že tento podcast bude hodnotný nielen pre divákov, ale určite aj pre mňa. Ja ti chcem poďakovať, že si ma zavolal, lebo ináč paradoxne toto je môj prvý podcast, kde som teda hosťom. Aj napriek tomu, že sa pohybujeme v tom svete digitálnom, tak v živote som nebol na žiadnom podcaste zatiaľ takto, že face to face s niekým, takže som rád, že som tu a verím tomu, že vznikne niečo výživné. Teda. Super, no a to je vlastne moja aj otázka, že poprvé ako sa máš a po druhé, že vlastne ty si moderátorom, si na tej mojej stoličke väčšinou a teraz si prvýkrát teda na tej stoličke hostia, takže ako to celé vnímaš? Hej, tak mám sa dobre, dneska taký rozletaný deň, ale akože som rád strašne, že som tu aj napriek tomu, že to bolo strašne busy, som si premietal, že keď tu dojdem, že by som akože bol taký vyčilovaný, lebo strašne veľa vecí sme riešili dneska, takých dôležitých, ale som tu. A tá druhá vec je, že hej, pre mňa veľa moderátorov, keď je na nejakom celkovo v tom svete moderátora, sa musíš pripravovať. Ty to vieš, musel si robiť nejakú prípravu, povedal si, kto ti príde, čo by si o tom človeku chcel povedať, čo sa ho opýtaš, ale zároveň byť hosťom, čo som ja dnes, je podľa mňa super, lebo ja som bez prípravy, čiže som nemusel žiaden čas obetovať tomu, ale budem odpovedať, takže sa teším trošku, že aké to je. Ale dúfam, že nemáš žiadnu zákernú otázku, hej, že nemám v repertoári žiadnu zákernú otázku. V dnešnej dobe sa virálne videá robia väčšinou tak, že musíš položiť niečo také, ale tak odpoviem, na čo budem chcieť. Super, vieš čo, tak ešte tak možno na úvod trošku by ma zajímalo, že čo aktuálne v živote ťa tak najviac naplňa? Že... Hej, tak asi ma najviac aktuálne naplňa nejakým spôsobom digitálny svet, asi by som povedal. Hej, že vlastne veľa ľudí si ma spája stále s tým pohybom, čo si vlastne aj na začiatku povedal, a s cvičením a tak. Ale už dlhšiu dobu ma baví digitálny svet skrz to, že vlastne všetci sme jeho súčasťou a vlastne mňa baví na tom digitálnom svete, ako rýchlo napreduje, čo všetko vlastne ponúka a som si povedal vlastne, že mu chcem hĺbšie rozumieť a vlastne nejakým spôsobom byť jeho súčasťou aj nielen ako konzument, ale ako nejakým spôsobom produkovať to, tak ako ty vlastne produkuješ tento podcast, už len ho nekonzumuješ, ale reálne aj produkuješ niečo, tak ja som si povedal, že chcem pomáhať, možno, že a zlepšovať sa v tom digitále. Super, ďakujem veľmi pekne. Určite sa tomu budeme venovať neskôr, lebo viem, že teda tomu digitálnemu svetu sa v poslednej dobe venuješ trošku viacej a určite to priblížime aj našim divákom. Ale akože na úvod by som teda chcel ešte povedať, alebo sa ťa opýtať, že viem o tebe, že máš viacero druhov príjmov. Či môžeš odhaliť divákom, že aké sú tie zdroje príjmu a prečo sa práve spoliehaš nielen na jeden, ale na viacero zdrojov príjmov? Tak, ja si myslím o sebe, že nemám to podľa mňa až tak brutálne diverzifikované, keď som dobre povedal, ale napriek tomu som sa už v takom, by som povedal, mladom veku snažil vytvoriť niečo také, že som si uvedomil, že OK, keď idem vlastnou cestou v živote, tak nie je veľmi podľa mňa múdre mať len nejaký jeden job. A preto vlastne som začal vlastne s cvičením a nejakým spôsobom sa zo mňa stal tréner, začal som trénovať. Ako tréner som sa už niekde posunul a povedal som si, že ďalší taký point by bolo, že možno že otvoriť si nejaký gym. Hej. Čiže vlastne môj prvý taký zdroj príjmu bol trénovanie. Následne vlastne sa to celé presunulo do takého, že som si otvoril fitko, kde sme super komunita, ale paradoxne teraz, keď môžem povedať, to fitko pre mňa nie je, že taká, že zárobková činnosť v tom zmysle, že prvorada, skôr fakt to fitko je pre mňa, že budovanie komunity. A ja som to zistil v tom momente, keď sa mi vytvoril vlastne taký, povedzme, druhý a aktuálne aj hlavný zdroj príjmu a to je vlastne ten digitálny svet a taká tá produkcia, lebo som zistil vlastne, že v dnešnej dobe, ak chceš v biznise prosperovať a napredovať, je dôležité byť obklopený nejakými ľuďmi. A to fitko mi donieslo strašne veľa kontaktov a pravdu povediac takých, by som povedal, že kvalitných kontaktov. Čiže ľudí, ktorí robia zaujímavé roboty, sú inteligentní, vyslovene to tak poviem, a celkovo robia nejakú vec, do ktorej keď som zaangažovaný, tak mám z toho taký dobrý pocit, že proste robíme na nejakom zaujímavom projekte spoločne a tak ďalej. Čiže trenérstvo, fitko a ten digitálny svet. A to sú asi také moje tri hlavné joby, by som povedal. A ten digitálny svet tam by sa dal potom rozložiť na extrémne veľa takých
veci, z ktorých sa dá akože ten príjem vyskladať. OK, touto odpoveďou si myslím, že si poodkryl potenciál na množstvo zaujímavých otázok, ktoré sa v priebehu podcastu určite opýtam. A vráťme sa ale ešte späť k tomu začiatku tvojej odpovedi a povedal si, že už od mladého veku si sa nejakým spôsobom snažil mať sa lepšie, alebo robiť niečo inak, alebo podnikať. Ja viem o tebe, že v 17 si už založil, alebo si sa snažil založiť vlastný brand oblečenia. Áno. A čo ťa vtedy motivovalo k tomu začať podnikať v takom mladom veku, nemožno si užívať ako iní mladí ľudia? A prečo práve to oblečenie? Vieš čo, ani úprimne neviem, my sme to takto, celý koncept vznikol tak, že vlastne ja som cvičil, hýbal sa a vytvoril som nejaký prvý event v mojej obci, v dedine, som zo Ždane, čiže pozdravujem všetkých ľudí zo Ždane, ktorí sledujú tento podcast, verím tomu, že aspoň jeden sa nájde. A vlastne ja keď som robil tie eventy, tak som si povedal, že OK, že poďme to robiť, ale dajme tomu nejaký názov. A môj prvý vlastne taký event ešte v Ždani, keď sme cvičili vonku, taká úzka skupina, bol, že sa to volalo nejak, že workout s Mikým, presne teraz. Hej, už keď sa dobre pamätám nejak takto. A ľudia prišli, zacvičili sme sa, potom som si povedal, že kokos, že ináč to nazvime, že poďme niečo iné, akože sám sebe som si povedal, že poďme niečo iné vymyslieť. A po takom mojom internom brainstormingu mi zišiel taký nápad, že nazvime to, že Get Fit Bro. Nazvime to anglicky, nazvime to nejak možno, že nadčasovo a na základe toho som si povedal, tak vytvoríme tomu nejakú identitu. Už vtedy som vlastne vedel, že keď chceš byť digitále, tak musíš mať nejakú identitu, nejaké logo základné a tak ďalej. No a všetko toto, keď sa poskladalo, tak mi zišlo na akože taký nápad, že vytvorím nejaké tričko jedno. Ja som si prišiel, robil som si jedno tričko, prišiel som s ním na workout a každý, že kámo, že ja ho chcem aj. Ja zrazu cing, cing. Som si povedal, že OK, že asi sa to ľuďom páči, to tričko nie je len logo, ale má aj nejakú hodnotu a takto to zišiel vlastne ten nápad, že poďme vyskúšať robiť nejaké oblečenie ale nešiel som do toho vôbec nejakým prepracovaným plánom, business modelom, lebo tak skôr to bolo také nadšenie, lenže som chcel ľuďom asi to odovzdať a vyskúšať možno. Super, a vlastne čo ťa priviedlo k tomu vôbec začať cvičiť? No, ja toto teraz veľmi často hovorím, lebo v dnešnej dobe je už každý druhý cvičí, čo je super, každý sa o seba stará, ale čo vtedy, keď som ja začínal, bol zaujímavý, ja som bol jediný, nie že široko ďaleko, ale fakt, ja som nepoznal nikoho, kto by cvičil, možno, že v tretej dedine, tak kde v Valíkoch alebo v Geči bol niekto, potom ďalší bol v Barci a tak ďalej. Ja som si kupoval Masculine Fitness časopis, čo už teraz nie je akože vôbec ani podľa mňa, že trend a vlastne dôvod, prečo som začal cvičiť, bol ten, že som sa chcel hýbať a kolektívneho športu futbalu som sa presunul na taký individuálny, a to bolo cvičenie a dôvod, prečo som začal s cvičením bol ten, že v cvičení ideš sám za seba a to sa mi páčilo. Ten futbal bol strašne taký, že keď sme chceli akože napredovať, museli sme tam ísť jak tým. Pričom keď som chcel, ja neviem, teraz poviem, mať väčší biceps, som vedel, že to je na mne. Či budem dodržovať tú stravu, či budem mať tú disciplínu. Čiže prvotný dôvod, prečo som sa začal hýbať, je to, že som vedel, že v tomto športe, v tom cvičení, vtedy ešte, je dôležité akože hrať sám za seba a nikto iný nie je akože zodpovedný za to, či budem mať ten biceps väčší alebo nebudem, len ja. Čiže to bol taký prvotný spúšťač toho môjho pohybu a individuálneho vlastne, ako by som to nazval, športu. A samozrejme s tým sa nabaľovali ďalšie veci, že chcel som dobre vyzerať, alebo som mal obezitu. Keď som bol menší, to bola klasika, to každý sa mi smial. Že ja sa pamätám doteraz, jedno dievča mi povedalo, že Miky, ty si taký pekný, len keby si schudol. No aj doteraz si to pamätám, sme boli v Ždani pred krčmou, tak sme sa tak akože zgrupovali, vtedy to tak fungovalo. A akože to sú také presne veci v živote podľa mňa, že ti niekto niečo povie a si vtedy akože také že si to zapamätáš, vieš. Čiže aj toto možno, že bol taký spúšťač toho, že som sa začal hýbať. Akože úprimne asi to bolo viac, ale chcel som lepšie vyzerať proste a cítiť sa dobre. Super, že hlavne cítiť sa teda dobre vo svojom tele a možno aj inšpirovať druhých. Perfektne. Dobre, spomínal si potom, že ešte vlastne tvoja zárobková činnosť nejaká je aj fitko. Môžeš povedať tú genézu toho, lebo ja viem, že teda prvé fitko, ktoré si otváral, bolo nejaké maličké fitko v Ždani v roku 2020, keď dobre viem. No a potom teraz máš teda väčšie fitko, Get Fit Bro Space, obrovská komunita, perfektní ľudia, super energickí, pozitívne naladení a že aká bola tá genéza toho, kedy si povedal, že idem otvoriť proste fitko. To je tiež zase, jak som teraz rozprával o tej jednej vete, ja som trénoval kedysi na jazere vo fitku a videl som, ako to funguje v bežnom komerčnom fitku. Veľa vecí sa mi páčilo, veľa vecí sa mi nepáčilo. Nepáčilo sa mi hlavne to, že fitko si neselektovalo klientov. Chodil kto chcel, kto zaplatil, ten cvičil a tak sa potom aj správali k tomu fitku. To som si ja odsledoval, keďže som tam bol celý deň. No a vlastne za ten čas, čo som trénoval 7 rokov na jazere, ja som si vyselektoval, že keď raz budem mať gym,
tak ja si poviem, aké pravidlá tam chcem mať. Lebo som videl, že proste veľa ľudí si neváži ten priestor a tak ďalej. No, prišiel COVID, zatvorili sa fitka a ja som v Ždani na ihrisku cvičil s mojou klientkou jednou a doteraz zase pamätám, že to bolo zase jedna veta len, čo ma akože nejakým spôsobom naštartovala. Ona bola taká zadýchčaná, dala si tak ruky v bok a mi hovorí, že Miky, že prečo si neotvoríš vlastné fitko, keď už máš nejakú klientelu a tak, a ja taký, že však je COVID, hovorím jej, kde si to mám otvoriť, druhá vec teraz a skade zoberiem peniaze, lebo to bolo 2020, akože dačo som mal odložené, ale nebolo to nič extra. Ale ona mi tak povedala, že proste rob to nejakým spôsobom ako takú cibulu, pomaličky krok po kroku odlupujú tie lúpene a mala pravdu. Ja som si vlastne vtedy otvoril prvý taký malý gym v Ždani, vlastne v kultúrnom dome, je to obecný priestor a odtiaľ vlastne počas covidu som trénoval, akože pomenej, ale trénoval som, poviem to už, to budú 5 roky, čiže môžem to povedať. Každý sa snažil prežiť, ale sa pamätám, že mi chodili zaujímaví ľudia cvičiť do Ždane až z mesta a som si hovoril, kokos, že keď tu prídu z mesta, tak prečo to neotvoríme v meste? No a počas toho som stretol človeka, ktorý mi vlastne dal ďalšieho chrobáka do hlavy a s ktorým sa mi podarilo vlastne to otvoriť vo fitku, akože on mi pomohol, taký coach bol môj, hej, keďže mal som obavy úprimne. To veľa podľa mňa mladých ľudí chce niečo robiť v dnešnej dobe a to super povedal aj Dano Farkáš v tvojom podcaste minulom, že vlastne chcú robiť niečo, ale boja sa. A ja som sa vtedy bál. Preto už teraz na veci pozerám tak, že keď idem do niečoho väčšieho, super je mať nejakého človeka, ktorý už pláva v tej vode a ti povie nejaké know-how. Takisto, jak vy máte v vašom biznise. Keby som chcel byť ja finančný sprostredkovateľ, tak určite by som oslovil niekoho, že proste povedz mi, jak to chodí, na čo si mám dávať pozor, jak mám začať živnosť, SROčka, jak mám urobiť prvého klienta, jak si mám komunikovať, čo je dôležité, na čo si dávať pozor. Čiže toto sú pre mňa extrémne dobré veci, že nájsť si nejakého človeka, ktorý ti poradí. A ja som si ho našiel teda a otvorili sme gym v meste. Perfektne, čiže tak ako aj Dano v minulom podcaste povedal, mal si nejakého mentora, ktorý možno už si prešiel tými krokmi a vedel ti tak lepšie možno poradiť v niektorých smeroch. Perfektne, dobre. Presne. Čo sa týka cvičenia, mám ešte jednu otázku na teba a to je, že viem, že si bol aj na súťaži, aj si sa dobre umiestnil, bol si Lifetime Natural. To už je teraz vidieť, sa to odzrkadlilo. A ako si tam išiel, hej, do tej súťaže, aká bola príprava, ako si to bral? Aká bola motivácia toho ísť na tú súťaž? Hej, no akože tá prvá súťaž moja bola bol som v podstate majstrovstva Slovenska, to si pamätám a bol som vlastne v kategórii dorastenci, tam som bol, že ako sa to povie, vicemajster, čiže druhý som skončil. Ale teraz vyjde tá pravda najavo a boli sme len traja v kategórii. To som nikdy nedával, som to chcel nejakým spôsobom marketingovo využiť, ale už teraz zase je to dávno a vlastne tam som si to vyskúšal. Bolo to náročné, akože podľa mňa ja stále hovorím, že aj teraz, keď niekto buduje nejakým spôsobom svoju postavu, ľahká časť je ten tréning. Ťažká časť je tá strava. Tá strava je proste strašne dôležitá a väčšinou ovplyvňuje 90% úspechu. Čiže pre mňa vtedy som vedel jasne, že OK, že strava išla, no vtedy to bolo, že tréning 100%, strava 100% a bolo to extrémne náročné. Každý, kto si vyskúšal súťaženie, tak vie, že to je extrémne náročné, ale ja si osobne myslím, že každá aktivita na vrcholovej úrovni, aj podnikanie, je extrémne náročná vec, lebo ja som mal zlé vzťahy vtedy doma, proste, lebo som bol v kuse, len som si išiel svoje. A takisto to je podľa mňa ovplyvnené aj biznisovo. Viem, že keď proste v tom biznise som non-stop, tak všetko okolo mňa je ako nejakým spôsobom upadá a proste, hej, toto trpelo, ale výsledok sa dostavil. Hej, čiže tak. Tak pekné druhé miesto z troch. Stalo ešte ak tretie, ale Presedlajme trošku na ten marketing a stále ostávame ale pri teda nejakých zdrojoch tvojich príjmov a bolo mi povedané, že ty si marketing robil už dávno predtým, keď si vedel o tom vôbec, že robíš marketing. Čiže že si sa snažil točiť nejaké videá na YouTube. Áno. Bolo mi povedané, že keby si neprestal, bol by si druhý Jakub Enžl, len na Slovensku. Áno. A na to Čiže že si teda točil nejaké videá, že si budoval už postupne brand a s tým aj spojená otázka, že ako je ten marketing podľa teba v dnešnej dobe dôležitý pri ľuďoch, ktorí ponúkajú nejakú či produkt, či službu. Hej, začal som presne, asi to bol ten YouTube, tá prvá vec, ktorou som začal a ktorá mi je ľúto, že teraz ju nerobím, lebo podľa môjho názoru som to hovoril veľakrát, je YouTube najlepšia platforma na to, aby si nejakým spôsobom ukázal ľuďom a odkryl, čo robíš. Je to v podstate taký dlhý formát, ale dneska je rok 2026 už a ja si myslím, že každý, kto chce
nejakým spôsobom dať o sebe vedieť, najlepší spôsob, ako sa dať vedieť, je skrz ten digitálny svet. Lebo žijeme v dobe, kedy si každý, a veľa ľudí o tom aj nevie, ale nejakým spôsobom buduje povedomie o sebe, alebo ináč povedané, buduje taký personal brand alebo osobnú značku. Čiže ja si myslím, že je to, akkoľvek aktivitu v dnešnej dobe robíš, je to len pridaná hodnota. Mať nejaký Instagramový účet, mať, keď to vieš robiť, mať nejaký YouTube, hej, a pridávať tam, je to dôležité, treba tam mať tú konzistenciu, musí to mať nejakú kvalitu, nejakú výpovednú hodnotu a tak ďalej, ale si myslím, že každého jedného z nás sa to týka a už keď raz vstúpiš do toho, tak si zistíš, že ti to môže priniesť veľa benefitov, hej. Asi tak, no, by som k tomu povedal. Hej, čiže roku 2026 budovanie osobnej značky je podľa mňa najideálnejší čas nastúpiť na tú loď a začať, lebo si myslím, že aj tento vlak odíde jedného dňa a veľa ľudí bude potom, že mohol som začať alebo tak. Že už to bude robiť veľa ľudí a tí, ktorí začnú neskoro, áno, tak budú mať nevýhodu. Stále si zober, že tu máme strašne málo ľudí, je tu príklad veľa finančných sprostredkovateľov a málo ktorý si buduje personal brand. Hej, je tu veľa trénerov, málo ktorý si buduje personal brand. Pre mňa nie je budovanie personal brandu, že dám na storku, že bol som cvičiť, ale že vyslovene máš nejaký marketingový plán, nazvime to, a reálne chceš nejakým spôsobom tvoriť dlhodobo pridanú hodnotu na svoje sociálne siete a zároveň od toho očakávaš nejaký rast followerov, ale najdôležitejšia vec, že cez tú pridanú hodnotu v tom kontente. Čo je na tebe dosť zaujímavé, čo sa mi veľmi páčilo, spomínal si to aj mne a tak som to trošku z teba navnímal, že ten marketing teda robíš kratšie ako to trénovanie, ale častokrát, keď si sa pustil do toho marketingu, tak si robil veci, že veľa ľudí očakáva výsledok hneď a veľký. To znamená, že keď začne robiť niečo, trénovať, robiť marketing a tak ďalej, tak chce veľa peňazí a hneď. A ty si častokrát robil tie veci, že úplne zadarmo, možno neviem, či aby si mal do portfólia nejaké veci, skúsenosti a tak ďalej. A potom sa ti ako keby ten vesmír nejakým spôsobom odvďačil a prišli ti do života dobre zaplatené veci, dobré zákazky a tak ďalej, že prečo akože takýto mindset, že robiť veci zadarmo a potom to príde. To je už dlhodobo akože také moje nastavenie, ja si myslím, že to budem mať celý život, odhľadnúť od toho, koľko budem generovať peňazí, je, že vlastne prvotná vec nemôže byť peniaze. To, keď si tak nastavíš, že hneď je jedna vec, keď si to raz nastavíš, že tie peniaze sú na prvom mieste pre teba, krátkodobo možno, že to pôjde, ale dlhodobo nie. Na prvom mieste musí byť stále, aspoň pre mňa osobne, že čo tomu klientovi vieme odovzdať a ako vieme v tom marketingu, skrz ten marketing jemu pomôcť zarobiť peniaze. Čiže ja som veľakrát, a to hovorím aj veľa ľuďom v mojom okolí, keď napríklad niečo rozbiehajú, keď chceš rozbehnúť hociaký biznis, začni samozrejme edukuj sa najprv, že si niečo vedel o tom, nemusíš byť tip-top, len začni. A druhá vec je podľa mňa super, keď človek začne niečo robiť zadarmo. V tom zmysle to chcem povedať, že presne máš niečo do portfólia, máš nejaké know-how a na konci dňa tí ľudia budú vďační, aj keď sa možno nepodarí taký výsledok, ale ty už zase máš, podľa mňa, ja stále hovorím, že skúsenosť je najväčšia vedomosť a reálne už máš niečo vyskúšané s tým človekom a už vieš potom, OK, na budúce to spravíme takto, čiže zadarmo a nemať tie peniaze na prvom mieste, lebo aj tí klienti ťa prekúknú. Keď si taký, že fakt ideš po tých peniazoch, to je jedno podľa mňa nejaký biznis, ale keď hneď proste sadneš na stredko s klientom a prvá vec, čo s ním budeš riešiť je, že budget, tak tí veľkí hráči s tebou robiť nebudú, lebo tí veľkí hráči chcú do svojho týmu ľudí, ktorí obohatia podľa mňa ich projekt o nadšenie v prvom rade, že musíš vidieť, že má zápal, že fakt ti chcem pomôcť niečo vymysleť cool, niečo natočiť, niečo vyprodukovať a potom sa samozrejme bavíme aj o tých peniazoch, ale v prvom rade poďme robiť nejakú cool prácu, vieš. Super, perfektne. Podľa mňa perfektný mindset, pretože vieš si tak získať viacej klientov, z môjho pohľadu, neodstrašíš tým veľa ľudí a hlavne ukážeš aj tú pokoru a nejakú tú skromnosť. A to si myslím, že to platí u každého človeka, dobre, nemôžem povedať, že u každého, ale u väčšiny, ktorá zarobila nejaké peniaze, akože nebavíme sa o miliónoch, lebo akože nedisponujem veľkým majetkom, nazvime to, ale mám nejakú stabilitu, baví ma to, čo robím, čo je pre mňa veľmi dôležité a hlavne každý človek, ktorý niečo dosiahol vo svojom biznise, čo si aj ty, tak tiež prvorade nie sú peniaze od teba. Stále chcete, že by ten klient dostal, čo má dostať, že by bol spokojný, ale ty už vieš, že ten vzorec na konci dňa funguje tak, že nejakým spôsobom ti donesie ďalšieho klienta a z toho budú aj nejaké peniaze na to, že by si mohol rozvíjať to, čo robíš ďalej, vieš.
Perfektne. Myslím si, že taký mindset máš aj preto, lebo tie veci ťa brutálne bavia a dôkazom toho je možno aj to, že akým spôsobom si nastavený. Ja som počul o tebe, že ty si fotiť nevedel. Ale že si kúpil foťák a keď si chcel fotiť, lebo že ste fotili pre Jim Beam a nevedeli ste sa častokrát možno zladiť úplne časovo, ty si niekedy možno mal inú predstavu o tých fotkách, že ako by mali vyzerať. Raz si kúpil foťák, zobral si teda svojho nejakého kamaráta na dovolenku a že poď ma naučiť fotiť. Hej. A vlastne s tým spojená otázka, že či takto vznikla tá práca v tom marketingu, že si povedal, že toto chcem vyskúšať, toto ma bude baviť a... Hej. No to, ja inak na to stále spomínam, lebo to boli také moje začiatky, že vlastne veľa ľudí takedy, ja som taký, že proste si niečo zmyslím, ale oni nechápu ani, že jak mi to mohlo napadnúť, že to reálne ideme realizovať, ale vtedy to bolo tak, že som si objednal Sony A7 IV, to bol vtedy asi, aj stále je taký jeden z najlepších foťakov a som si, mi došiel domov, som si pozrel, hovorím, že však ja neviem ani, jak to ovládať, tak som to položil a si hovorím, že OK, už vtedy vlastne sme robili nejaký content a v mojom okolí bol chalan Marko Sasfaj, ktorý so mnou vlastne spolupracuje doteraz a ja som povedal, že kamo, že poďme na Madeiru, aj na Azorské ostrovy, že takto spojíme taký výlet, že ja ti to celé zaplatím a ty ma naučíš akože také základné veci, že jaký program používať na postprodukciu fotiek, videí, ako zapnúť, vypnúť foťák, ako vyletieť s dronom a tak. A vlastne boli sme tam, nejakým spôsobom ma to naučil, ale poviem to, čo chcem povedať, že ja som toľko času a energie a peňazí do toho investoval, že vlastne ja teraz vidím hodnotu v tom, čo robím, ako keby. Že ja neviem, jak to mám vysvetliť, možno, že ma niekto pochopil, ale že hneď ten môj prvotný kapitál nebola len tá technika, ale že strašne, ja som musel akože ten výlet zaplatiť, jedli sme tam a tak ďalej. A na základe toho ja teraz ako keby mám takú, ja neviem, jak to mám vysvetliť, ale mám takú, vidím, že čo som všetko preto obetoval a stále akože obetovávam. No a vlastne naučil ma robiť základné veci. Aj napriek tomu boli sme tam mesiac a som sa naučil len základ. Preto keď aj za mnou niekto teraz príde, že sa chce naučiť, aj neviem, čo mám povedať, akože to sa nedá. Akože to je beh na dlhú trať, to je, keby ja som chcel robiť, že ideme robiť financie a teraz proste idem, ja neviem, príklad, idem klientovi nejakým spôsobom optimalizovať jeho domácnosť v financiách a že mi povedz za deň, alebo ja neviem, vieš, proste to je asi, neviem, je to tak, že... Je to tak, nedá sa to hneď naučiť. Asi myslím, že vo veľa veciach to tak je. A ja napríklad sa stále učím, lebo ten svet sa vyvíja a pokiaľ viem, tak aj v tvojom biznise neustále prichádzajú nové produkty, legislatíva sa mení, že tiež vlastne sa učí stále. Je to tak. Človek, ktorý podľa mňa sa neučí, stagnuje a stagnácia pre mňa znamená klesanie. Aj keď je to stagnácia, ale podľa mňa človek, keď nerastie, tak či stagnuje, či klesá, stále klesá. No ono sa aj tak hovorí, že firma, ktorá stagnuje, v podstate nestagnuje, ale klesá. Tak. Že buď ideš hore alebo dole. Stagnácia je taká možno prechodná len línia. Ok, s tým možno nastavenie aj tvoje, že si človek, ktorý aspoň z tých vecí, ktoré ja mám ťa navnímaného, že nevidí problémy, ale vidí len akože situáciu, ktorá má nejaké riešenie a stále nájdeš to riešenie. Zároveň, čo musím povedať, je, že bolo mi povedané, že veľmi rád si veci zapisuješ a to, čo si zapíšeš, ciele, sa ti častokrát splní. Videl si niekde nejakú vec, že si tie ciele máš zapisovať, alebo že podľa mňa ciele, ktoré človek má len v hlave, sú len také sny a keď sa k tomu spätne nejak nevracia, nevie si to ani trackovať, nevie si to naplánovať a tým pádom častokrát sa to možno aj nesplní. A ty si tie ciele napíšeš a častokrát sa ti úplne, že aj splnia do detailu. Dávam teraz takú radu, co je psáno, to je dano. Čiže ja tomu verím. Hej, akože reálne, keď si napíšeš nejakú vec, ty ju vidíš, vieš sa k nej vraciať, vieš si povedať, že čo ešte musím spraviť za to, že som ju zrealizoval, alebo môžeš sa vrátiť k tomu a povieš, kokos, že to už mám tak dlho napísané a neviem to realizovať, alebo ja si myslím, že je dôležité mať taký svoj, ja to nazývam, že bucket list a mať napísané veci, samozrejme, čo chceš v živote napríklad, akože chcem cestovať, blablabla, ale aj biznisový bucket list možno a možno, že aj, že relationship bucket list, že všetky sféry života, lebo čo je paradox také dnešnej dobe podcastov, je, že väčšinou sa bavíme stále o biznise, hej, však akože je to tak super, mňa biznis strašne baví, ale sú tu ďalšie sféry života, jak je zdravie, tie vzťahy sú veľmi dôležité a zapisujem si tie veci asi kvôli tomu, lebo viem, že nejakým spôsobom, keď ich vidím, mám ich podvedomí a rozhodujem sa na základe toho potom a nejakým spôsobom sa k ním posúvam bližšie a bližšie a presne ako som povedal, rád si zapisujem biznis sféru, nejaký môj život, lifestyle, čo by som chcel dosiahnuť, nejaký relationship veci, že by som mal nejak pod kontrolou a tak. A jak som povedal na začiatku, čo je psáno, to je
dano, mne to funguje. Proste čo si napíšem, to sa reálne stane. Niečo trvá dlhšie, niečo kratšie, ale aj by som to asi odporúčal každému možno, že ja rád už v dnešnej dobe, ako pero papier je najlepšie, ale už v tej digitálnej dobe máš veľa rôznych toolov, cez ktoré vieš, akože si robiť nejaký moodboard a ísť proste, dať si tam to, čo vlastne máš v hlave a veľakrát, pozor, ti to ako keby, mne sa normálne reálne uľaví niekedy, že ja napíšem vec a proste si poviem, že fú, že mám to vonku z hlavy, teraz to je tu a môžem sa na iné veci fokusovať, vieš. Určite je to také odľahčenie mysle podľa mňa a zároveň som tiež zastancom toho, že to, čo dáš na papier, tak je oveľa silnejšie ako to, čo len držíš v tej hlave. Je dokonca niekoľko štúdií zrobených, že ľudia, ktorí si tie ciele svoje napísali, tak je väčšia pravdepodobnosť, že ich splnili ako tí, čo ich držali len v tej hlave. Hej, takže... To ináč aj reálne nejaká štúdia sa robila, to som čítal. Áno, hej, dokonca neviem, či harvardská štúdia to nie, alebo taká, že vysoko renomovaná škola. Áno, vrátili sa si po 20 rokoch tým ľuďom a tí, čo si tie veci písali, tak väčšia pravdepodobnosť úspechu tam bola, alebo naplnenia tých snov. Hej. Tak. No, používaš aj nejaké afirmácie? Akože používam, ale nie je to, nemám napísaný napríklad papierik, niekto má taký, že ráno si prečíta, niekto si prečíta večer. Ja to skôr mám také, že čo mne funguje akože, to je taká, akože už možno, že astrofyzika, alebo nejak by som to nazval, ale spätne, podľa mňa by som odporúčal fakt každému, že spätne sa vrácať k svojmu životu a ďakovať za tie veci, ktoré už máš. Dneska sme tu obidvaja prišli na pekných autách, príklad hovorím. Točíme tu nejaké veci, ktoré my sme o tom kedysi len akože nejakým spôsobom rozmýšľali a ja reálne napríklad keď mám napríklad teraz ťažké obdobie, ja som vďačný, lebo kedysi, napríklad takto ešte raz, keď mám teraz ťažké obdobie v biznise, tak som vďačný za to, lebo kedysi som len dúfal, že raz vôbec budem mať taký biznis nejakým spôsobom a teraz ho už mám a som akože rád, že to celé vôbec môžem prežívať nejakým spôsobom, aj to ťažké, aj tie ľahké veci. Čiže moja afirmácia taká je, že vrátiť sa spätne, nerobím to každý deň, ale vrácam sa pravidelne spätne do svojej minulosti a si pripomínam, že vlastne super, že mám to, čo mám a že mám ľudí okolo seba, akých mám, že som zdravý a že sa môžem realizovať. Taká vďačnosť asi spätne. Ale nemám papierik žiaden. Jasné, perfektne. Akože podľa mňa veľa úspešných ľudí to má nejak rovnako, že vyjadruje takú vďačnosť smerom k tej možno minulosti alebo k veciam, ktoré aktuálne má a naozaj sú akože vďační za tie veci a za všetko, čo im tá tvrdá drina a ten, ja neviem, snaženie sa akože prinieslo. Dobre, posledná taká, alebo teda jedna z posledných takých mindsetových alebo otázok ohľadom nastavenia je, že píšeš si dennodenne to-do list, alebo čo máš zrobiť teda na ten druhý deň. A toto je tiež podľa mňa vec, ktorá ti brutálne z hľadiska toho time managementu ušetrí čas, lebo počul som jednu takú vec, ktorá bola, že by failing to prepare, you are preparing to fail, hej, že teda keď zlyhávaš pri tom plánovaní, tak sa pripravuješ na to zlyhanie. Hej, to znamená, že šetrí ti to veľa času a prečo si to vôbec začal robiť? Hej, zase, akože podvedome, ako keby dám tie povinnosti na papier a zrazu to pustím a počas dňa sa vraciam k tomu, čo mi treba všetko spraviť a možno, že mám taký dobrý tip. Ja to robím takto, ráno vstanem, dám si kávu, otvorím si na Instagrame ako keby normálne, že story a dám si vlastne nejakým spôsobom sa prekliknem na to, že by som mohol tvoriť text a ja si to všetko v Instagrame akože napíšem, že dám si jednotka a ja neviem, meeting, dvojka, ja neviem, dodať klientovi, blablabla. A idem tak vlastne bod po bode a potom si to len uložím. Ako keby som mal storku normálne otvorenú, ja si to uložím, čiže nemám k tomu žiaden nejaký, že premakaný plán a funguje mi to, lebo na tom telefóne som a viem sa pekne vrátiť akože k danej veci a vidím krok za krokom aj večer, keď si to otvorím, že čo som vlastne splnil, nesplnil, ale väčšinou 9,5 z 10 vecí sa mi podarí splniť, lebo to mám na očiach a vraciam sa k tomu počas dňa. Čiže asi tak, no. Perfektne. Celkovo to nastavenie, ktoré máš, alebo podnikanie, ktoré máš, ako vnímaš, myslíš si, že ťa na to pripravila škola, alebo bolo také samoštúdium, lebo pokiaľ dobre viem, tak máš bakalára vo Vysokej škole hygieny a potravín. Hygieny a potravín, čiže ťa zajímali ťa tie prírodné vedy, biológia, chémia. A ako vnímaš ty v dnešnej dobe tú vysokú školu a prečo si nepokračoval v tom svojom? Ako vo všeobecnosti, teraz poviem, možno, že budú strašné komentáre pod týmto, ja si myslím, že školský systém je extrémne zle nastavený. Lebo nastavovala ho, nechcem povedať teraz, akože bolo to nastavené za čias Marie Terezie a reálne sa odtedy nič nezmenilo, dá sa povedať. A
pri tej digitalizácii, ktorá teraz je, to proste vlastne ty keď si aj samouk, ty nemáš, nestíhaš tú rýchlosť. AI-ko, vieš, proste v dnešnej dobe deti v škole by mali už dávno byť učené, jak pracovať s AI, veľa toolov, na čo v dnešnej dobe sú nejaké také proste fakty, keď si to vieš overiť. Skôr vedieť, akú aplikáciu alebo aké AI-ko použiť na to, že by som si overil nejaký fakt, to je prvá vec. A druhá vec, ja som bol, chvála Bohu, z tej rodiny, kedy ma podporovali v tom, v čom som dobrý. Čiže mne išlo, že chémia, biológia a tak. Čiže povedala im rodičia, že keď ti toto ide, tomu sa venuj. Čo je podľa mňa strašne dôležité. A chyba dnešnej doby je podľa mňa zase to, že rodičia, deti tlačia, napríklad povie dieťa, že mám jednotky z matematiky, ale mám trojky z biológie, tak rodičia tlačia na tie deti, že by z tých trojok urobili dvojky, jednotky a netlačia to dieťa, aby tú jednotku urobilo na jednotku s hviezdičkou. Lebo reálne podľa mňa, keby sa fokusovali všetci na to, v čom sú dobrí, tak by to bolo oveľa lepšie. Hej, to je ďalšia vec, vlastne tak je postavený ten školský systém a ja si myslím osobne, že mne škola dala veľa, ale nemá tu nič spoločné s vedomosťami ani tak. Skôr ja to na pozadí som sa naučil nejakej disciplíne, stával som, chodil som, ako uznával som nejaké autority, čo je tiež dôležité, ale že by ma posunulo to, že mám titul a tak mne osobne to nepomohlo. Hej. A ja sa obávam toho, že čím bude napredovať tá doba, tak tým viacej milionárov bude bez titulových a tak ďalej. Ale to nechcem hovoriť teraz takéto veci. Samozrejme, akože nezhadzujeme úplne, že ani profesorov, učiteľov, ani tie školy, pre niektoré povolania sú tie podľa mňa školy nevyhnutné, ale akože do značnej miery by som povedal aj, že 100% akože sa stotožňujem s tým tvojim názorom. Lebo ja si napríklad myslím, že keď sme tu dali sadnúť niekoho, kto vyštudoval nejaký neviem, management, financie, ekonomiku, aby ste bol rozprával. Ty máš ináč, čo máš? Ja mám úspešne zvládnutý jeden semester vysokej školy financie, bankovníctvo, investovania a potom som bol vyhodený, takže... Hej, ale zase už si tak dlho v tom biznise, že si tak vlastne akože tak si nasal veci jak špongia, že by si možno, že nechcem povedať, že dal dole, ale by si vedel konfrontovať takého úspešného, neviem, čo tam sú inžinieri, alebo neviem čo. Inžinieri, hej, vieš, že v podstate žijeme, treba sa adaptovať dobe. Akože celkovo mám v týme aj ľudí, ktorí majú vyštudovanú vysokú školu financií, bankovníctva a investovania a tí ľudia sami povedali, že celkovo tie vedomosti teoretické, ktoré sa tam učia a častokrát možno aj praktické, jednak sú zbytočné, lebo v praxi aj pri práci to využijú možno v 10% prípadov a tie je to trošku zastaralejší systém. Áno, ale ešte jednu vec, čo som chcel povedať presne, že by teraz to nebolo také, určite sa obidvaja zhodneme, že je lepšie mať, ako nemať vysokú školu. To ja som napríklad, akože lepšie mať ten titul, mať nejaké pozadie, ako nemať, ale keby sme to rozpitvávali do podrobná, tak reálne môžem povedať, že za tých 5 rokov si niekto vybudoval vlastný biznis. Príklad, hej, niekto chodil na školu, niekto ešte len sa hľadá v živote a žije u rodičov, príklad, alebo neviem. Jasné. Ale tak akože. Ale celkovo si spomínal vlastne aj tie kontakty, hej, že minimálne čo ti to dalo, bola tá disciplína a tie kontakty. Ako ty vnímaš ten networking, to nadväzovanie tých vzťahov a kontaktov, lebo častokrát počas tohto podcastu si aj spomínal, že máš perfektné vzťahy s ľuďmi, že máš zaujímavých ľudí vo svojom živote, zaujímavo zarábajúcich ľudí, ktorí majú veľké podniky, biznisy a tak ďalej. A že ako toto vnímaš a že či si to začal robiť nejak zámerne, alebo že či to prišlo tak, lebo si taký otvorený, priateľský, extrovertný. Ja si myslím, že to prišlo nejakým spôsobom do môjho života, ako jak sa hovorí, že som si to pritiahol, ale druhá vec jedna vec je si pritiahnuť ľudí a druhá vec ja tak hovorím, že ja mám nos na ľudí. Akože fakt stačí podanie ruky niekedy a už viem, že nie na 100%, ale už by som vedel zaradiť toho človeka do nejakej kategórie a ja sa bavím s takými, ako bavím sa s každým, samozrejme, ale najlepšie vzťahy mám s takými ľuďmi, ktorí zastávajú tie isté hodnoty, jak ja, však to je samozrejme a networking je pre mňa extrémne dôležitý z hľadiska toho, že mňa celkovo zaujíma, čo robia druhí ľudia a zároveň tým pádom, keď akože ja som taký, že ja sám sa niekedy akože ozvem a poviem, že počúvaj, že robíš to super, blablabla, ale že môžeme to skúsiť takto spraviť a ten človek, ani nechcem, že by nejaká spolupráca vznikla alebo niečo, ale vyskúšame niečo a on si povie, kokos, že mi pomohol reálne niečo, čo mi zarobilo peniaze, zlepšilo to nejakým spôsobom moje fungovanie vo firme a možno, že by som s ním aj robil a potom veľakrát z takého väčšinou vznikne to, že počúvaj, dajme kávu a vymyslíme nejaký spôsob spolupráce. Čiže tak a na to sú samozrejme dôležité tie kontakty kvalitné a tie kvalitné kontakty ku mne chodia, chvála Bohu, aj neviem,
samé. Akože úplne povedané samé. Hej, ale neviem, akože pozadie za to neviem, či už to je spojené s nejakou vyššou silou, alebo z čoho, ale si myslím, že ja vyžarujem takú úprimnosť a tak asi, že nechcem, že by to vyznelo egoisticky alebo nejako, ale si uvedomujem tiež nejaké svoje kvality také. OK, čiže jedna z nich je určite tá charizma, čiže že si takým pozitívnym človekom, s ktorým ľudia radi sa rozprávajú a ďalšia vec podľa mňa, čo aspoň vnímam na tebe, je, že si otvorený príležitostiam. Áno, to určite. To ja som 100%. Proste ešte čím väčšia, mne osobne robia úzkosť veci, ktoré viem splniť. A kebyže viem to spraviť a nejakým spôsobom, ja neviem, mne to, nie že úzkosť, ale som takisto nervózny a ukľudňujú ma veci, ktoré neviem robiť. Že proste keď je niečo také, že proste úplne mystery pre mňa, že jak to spravíme. Hej, máme projekty niektoré také, že proste brutál, teraz napríklad riešime v týme Kanadu v rámci jedného projektu a tam to je fakt, že pre mňa akože je to zaujímavé a zároveň je to pre mňa také, že nie že stresujúce, ale skôr také dobrodružstvo. Ale viem, že to nejakým spôsobom zvládneme, lebo sme šikovná partia, každý má nejaké silné stránky v tom týme a tak ďalej. A toto akože ma baví. Čiže potrebuješ výzvy v živote. Asi, hej. No, super, perfektne. To je náš môj ďalší problém, že ja neviem pomenovať veľakrát veci jednou vetou a dlho rozprávam, čiže kľudne mi z každej reči, toto je pohode, no. Pecka. Dobre, keďže je tento podcast o mindsete, biznise a tak ďalej, ale aj o financiách, tak chcel by som vedieť možno trošku tvoj postoj k tým financiám, že do čoho ty najviac peňazí investuješ? Fú, to je dobrá otázka. Benzín. To nie je investícia samozrejme, ale asi ja sám seba nepovažujem napríklad, že za podnikateľa ani náhodou. Ja som nejaký typ človeka, a to sa stále smejeme s kolegami, že my všetci, aj keď máme SROčky, sme živnostníci v odzovkách, takí predĺžení, nazývame to. A ďalšia vec, na ktorej by som ja mal popracovať, teraz poviem to úprimne, je podľa mňa, že tie investície a také veci. Lebo toto som ja úplne out a to si myslím, že veľa mladých ľudí sa tu nájde. A dôvod asi, prečo som ešte doteraz neinvestoval ani do žiadnych fondov, do žiadnych, možno aj kryptosvet, kryptosvet spomenúť, alebo nehnuteľnosti a tak, alebo že ja mám taký problém, že pretlak informácií, ako keby bol a neviem si vybrať, že proste raz mi povedia títo, že SP500, potom vyjde nejaká nová kryptomena, potom vyjde nejaká Ponziho schéma, ktorá ťa láka, vieš, a tak ďalej. A ja som potom taký asi, že OK, že ja nechcem nič. Akože keby sám do seba sa uzavriem a sa venujem tomu biznisu a tej práci, ale viem, že peniaze, ktoré stoja, tak vlastne každým rokom strácajú na hodnote. Akože tu prax ovládam, ale... Ten teóriu ovládaš, ale prax je už ťažšia. Tak teóriu ovládam, prax je ťažšia. Ale toho si tu ty, akože s tebou sa poznám cca rok, ale bavím sa s tebou intenzívnejšie asi také 4 mesiace napríklad. A mám klienta, ktorý vo financiách a veľakrát spolu komunikujeme a stále som viac a viac naklonený niektorým veciam. Akože. Čiže tiež je dôležité, že obklopovať sa takými ľuďmi. A takže za to som rád, že akože, že ja, alebo ja stále si hovorím, že čo má Jakub Kovčák dokáže naučiť ako keby svojím spôsobom. Ja to hovorím podvedomí, hej. A potom sledujem na tebe tie tvoje vzorce, ktoré robíš ty napríklad. A pri tebe napríklad to je to, že proste, keďže v tých financiách robíš, tak si to celé nejakým spôsobom vieš podchytiť tak, že by si aj investoval, aj toto mal, aj ten tým a tak ďalej. Takže... Čiže minimálne teda investuješ, keď neinvestuješ už do tých akciových trhov alebo nejakých realitných trhov a tak ďalej, tak investuješ teda späť do svojho podnikania. A ešte by som povedal možno, že asi, a to je, neviem, či sa s tým zhodneme alebo nie, ale moja asi taká najväčšia investícia, ktorú som doteraz robil, je cestovanie. Akože toto je pre mňa, to som zabudol povedať, toto je pre mňa, že fakt videl som svet, a skrz to, z každej krajiny som si niečo doniesol, čo som implementoval buď do toho digitálu, buď do fitka a tak, hej, čiže presne tú komunitu som si nevymyslel, že idem budovať akože len tak, ale reálne som videl na Bali, ako fungujú tie komunity, hej, a vidím, ako tam každý digitálne tvorí, ako sú tam vlastne digital friendly ľudia a tak ďalej. A napríklad jedna z vecí, ktoré som si akože dotiahol, lebo to cestovanie fakt akože dosť veľa peniazí som tam vysolil. Viem sa s tým stotožniť. No, takže a to každý podľa mňa. A dobre, prejdeme za chvíľu určite aj k tomu cestovaniu, lebo aj tam mám pripravené nejaké otázky na teba, ale ešte taká posledná je, že
Bývaš v najme, nie? Nemáš ešte zatiaľ vlastný byt. Že prečo je to tak? Prečo si sa možno ešte nepustil do toho? Hej, no toto je ďalšia vec, lebo napríklad už by som si mohol kľudne kúpiť nejaký byt, len podľa mňa môj problém je, že mám vysoký štandard vysoké požiadavky na byt. Hej, že napríklad byty, ktoré sú v Košiciach, ja stále, jak otvorím bazoš a vidím, že tam je za 300 000 byt niekde v Králikárni, ja to úprimne tak poviem, ja nemám na to ani nad tým nepremýšľam, že by som si niečo také kúpil a na základe toho vlastne som sa ešte neodhodlal si niečo kúpiť. Hej, teraz v tom najmä ako žijeme, tak môj ďalší posun bude na 95% rovno do domu, ktorý by som chcel si sám zrealizovať, postaviť, čo bude niečo stáť, aj časovo, aj finančne, a to je z toho dôvodu, lebo sa tam chcem cítiť dobre. Aj keď rozumné riešenie by bolo samozrejme robiť nejaký medziskok, neplatiť nájom, platiť napríklad hypotéku a následne predať byt alebo refinancovať to nejako, ísť do toho vysnívaného. Alebo ho dať do najmu. Presne tak. A to sú presne veci, podľa mňa, ktoré sú moje, že slabé stránky, to úprimne poviem, že takéto diverzifikovanie investičné a toto, hej, palím peniaze na tom najmä, ja si to uvedomujem, ale tak nemôžeme byť dokonalí. Nikto nie je dokonalý. Treba ti nájsť nejakého človeka, ktorý sa v tých financiách orientuje, rozumie im. Áno. Je ich tu málo, nerobíš teraz jedný podcast. Nie, akože, ale úprimne, akože takto, podľa môjho názoru je už veľa trénerov, veľa marketérov, veľa finančných sprostredkovateľov a ja stále chcem byť obklopený tými dobrými, akože kvalitnými, hej, presne tak, ačkovými hráčmi, vyslovene, vieš. Mať ačkového hráča v týme, ktorý viem, že mi pomôže, ktorý mi dvihne telefón, nechcem teraz akože trestnúť somarinu, ale dajme tomu o 10:00 večer, v stredu, alebo neviem, aby poradí, vieš. Kedykoľvek. Hej, čiže toto. To vnímam presne možno aj, čo sa týka tých ľudí, že veľa ľudí nevie ako, nevie komu veriť, je tých informácií na internete strašne veľa a preto podľa mňa aj ľudia ako keby tak ťažšie sa odhodlávajú k tomu urobiť nejaké to rozhodnutie vo svete financií, lebo však peniaze zarábáš, makáš na nich a ťažko idú od teba, takže nechceš sa nejakým spôsobom popáliť, úplne tomu rozumiem. Ale zároveň možno, čo by som vyzval aj teba, aj divákov, ktorí tak ešte nerobia, že určite ako keby neodkladať ten štart, či už investovania, alebo minimálne nejakej tvorby toho finančného portfólia. Ja verím tomu, že akože že mal by som na tom zapracovať. A ja si to stále hovorím. Stále si to hovorím, ale stále som nejakým tým vonkajším svetom nejako, akože fokus mi ujde na iné veci, čiže súhlasím s tebou. Super. Spomínal si cestovanie. Vlastne rád cestuješ. Počul som, že nemáš rád nejaké také klasické európske veľkomestá a tak ďalej, že radšej ideš do zahraničia. Tak prečo a ktorá krajina ťa tak najviac pozitívne ovplyvnila? Či už vo fungovaní v biznise, alebo v možno nejakom takom štandardnom osobnom živote? Ja som taký, každý, kto ma pozná, ja mám rád takú jednoduchosť bytia. Že proste, ja keď sa poviem napríklad, že Dubaj, to ja som, že anti-Dubaj. Hej? Ja mám rád proste prírodu, mám rád takú úplne miestnu kultúru a to je samozrejme to Bali, kde sa vlastne takmer každý rok vraciame. Tam mi to vyhovuje, tam sú proste takí, proste je tam tá jednoduchosť bytia, ktorá mi vyhovuje. Hej, že tam nikto nerieši, čo máš oblečené, tam sa autami ani proste nedá pohybovať, že by si mal nejaké brutálne auto a tak. A tam sa vráti späť človek také svojej vnútornej podstate a tam presne robím, čo ma baví, hýbem sa, cvičím, zdravujem, lebo tam vlastne si v tej exotike, nazvime to, a tak ďalej, si obklopený ľuďmi, ktorí sú od prírody takí, že fakt pokojní, kľudní a dobrí a celkovo to môjmu mentálnemu zdraviu robí veľmi dobre. Hej. Naopak, teraz keď poviem, pre mňa je napríklad ten Dubaj, opak toho, hej, tam je to vlastne taký konzum, hej, akože veľa mojich kamošov to miluje, hej. Všetci sa predbiehajú, kto bude lepší. Presne, čo máš oblečené, hej, proste vieš, že ideš vonku, musíš mať aspoň 5 kilka vo vrecku, keď ideš niekde sa prejsť. A mne osobne toto nevyhovuje, mám radšej tak, akože neviem, z čoho to pramení, alebo tak, ale tam som sa našiel, no. A bol som aj v tom Dubaji zase, čiže že by som to vedel akože porovnať. Toto pre mňa, to Bali je aktuálne pre mňa také najviac, aj keď to už je strašne extrémne, je to také preplnené influencermi, turistami a tak ďalej. Ale toto, akože odporúčam navštíviť krajinu a urobiť si vlastný názor. Hej. Celkovo zdieľam určite ten tvoj cestovateľský názor. Tiež ma viacej láka exotika, príroda a také nenaháňanie sa za tými peniazmi a meranie si teda, že kto má väčší. No, jasné. Čiže tiež zdieľam tento názor. A čo sa týka toho cestovania ešte, tak
počul som teda, že nedávno si navštívil aj Tokio a že tam ti veľmi tiež učaroval nie možno tá príroda, ale ten ich spôsob života, to, akí sú tí ľudia rešpektujúci, alebo teda ako rešpektujú druhých, ako sú možno pozitívni, ako sú nastavení. Že... Ja napríklad hovorím také, že pre mňa Japonsko, ako keby spadol meteorít s nejakou civilizáciou a vzniklo Japonsko, lebo oni majú iný jazyk, samozrejme, iné auta sa tam vyrábajú, iná hudba sa počúva, proste iné normy spoločnosti sú a celkovo máš pocit na chvíľu, ako keby si bol vytrhnutý z takého bežného fungovania a ako keby si bol medzi úplne inými ľuďmi. Hej? Čiže Japonsko je tiež krajina, ktorá extrémne podľa mňa nás ovplyvnila s Dankou a na 100% sa tam ešte vrátim a každému by som odporúčal, je to brutál proste, je akože fakt a systém, aký tam je, akí sú ľudia vychovaní na vonok, akože pôsobia, tak neviem, čo majú, ako to je doma, ale celkovo tá japonská kultúra, oni sú brutálni proste, akože bol som tam len raz, čiže nechcem akože robiť nejaké závery a väčšinou som taký, že aspoň 3-krát navštíviť krajinu, hej, lebo teraz keď som išiel druhýkrát, možno, že uvidím už niečo, čo sa mi nepáči a tretíkrát, takisto to bolo aj z Bali vlastne, ale Japonsko akože brutál, úplne iný svet. Viem vlastne o tých veľa z tých azijských krajín je presne takých, že tá súdržnosť tej rodiny tam je brutálna a presne z toho pramení aj tá výchova, rešpekt a tak ďalej. Čo možno by som sa presunul aj k ďalšej otázke a to je, že čaká ťa nová životná etapa, staneš sa otcom. Ako vnímaš túto skutočnosť? No, dali sme to vonku po sviatkoch, na Vianoce tuším a teším sa. Akože ja som to vravel už dlho, že ja som sa nudil v živote už. Akože zaujímavá robota, hej, ale stále, ja som to nazýval, že taký kolotoč, ktorý je pre mňa akože extrémne zaujímavý, baví ma, ale je to kolotoč, je to ten stereotyp a sám som si hovoril, že už by to chcelo nejakú zmenu a tak sme sa vlastne s Dankou bavili, že ja mám 30, ona má 27 rokov, veci nám fungujú a hovorím, že proste bolo by dobre podľa mňa nejak ten život refreshnúť a tak vlastne boli sme aj na Bali a jedno s druhým láska veľká, čiže sa to podarilo a strašne sa teším. Akože bude to aj výzva, aj som kamošom hovorím, určite to ovplyvní môj biznis, moje fungovanie a tak ďalej, ale čaká to každého z nás v určitom bode. A možno, že čo mi veľa akože ľudí, ktorí majú dieťa hovorí, že čím skôr, tým lepšie. Čiže ja mám 30, mohlo to byť aj skôr, ale tak už to je, jak to je a teším sa, bude to výzva. No. Každopádne, akože všetci určite držíme palce a budeme mať ďalšieho člena do cvičiacej komunity. No, jasné. Alebo člena alebo členku, ešte nevieme. Dobre, čo sa týka ešte potom toho podnikania, že by som sa trošku vrátil späť a blížime sa už pomaličke aj k tomu záveru, tak ma zaujíma, že či už v podnikaní v nejakom osobnom živote, alebo možno aj v tom cvičení, či si zažil možno nejaký taký setback, nejaké také ťažšie obdobie, kedy si sa sám seba pýtal, že či má zmysel pokračovať. Čo to bolo? Ja som mal aj také obdobia, kedy akože to bolo, že brutálne ťažké v tom zmysle a to málo ľudí vie, akože podľa mňa to nevie ani že Danka a akože možno, že to teraz dám tak vonku, ale ja som mal obdobia, kedy som vlastne bol, že bez klienta napríklad, úplne, hej, že aj ten marketing sa mi rozbehol a zrazu prišiel obdobie, že všetci skončili, hej. Potom som mal obdobie, kedy aj v tom trénovaní úplný totálny kolaps a tak ďalej. Bolo to v podstate len chvíľkové, ale hitol som tam také dno a som si povedal, že čo sa stalo, že kde nastala tá chyba alebo čo. A si to pamätám doteraz, že moja reakcia bola taká, že som si obul topánky, išiel som behať. A som si zabehal a som si proste povedal, že však som zdravý, som šikovný, viem, že sa vrátim akože nejakým spôsobom k tomu všetkému späť a neprešiel ani mesiac a tí istí ľudia sa ozvali a tak ďalej a sa to pretransformovalo nakoniec ešte do lepších spoluprác. Hej, ale nepochopil som tomu obdobiu, ale skôr by to bolo ako niečo také, čo ako keby som mal ja z toho ako keby mňa malo niečo naučiť. Ale ja stále hovorím, ja som prišiel zo Ždane, z dediny, a všetko som nejakým spôsobom si vypracoval sám, čiže ja keby som náhodou raz v živote, čo sa môže stať, to hovorím s pokorou, spadol na úplné dno, už tie schody som poznám, ako by som povedal, hej. Čiže toto tak, a čo sa týka ostatných vecí, zdravotne som vzťahovo som tiež nemal som nikdy také, že dajaké, toto bolo pre mňa také, že sa pamätám vtedy, že veľa energie som do toho dával, ale proste, neviem, stalo sa to a to je ďalšia vec, čo by som ešte chcel ku koncu podcastu možno že povedať, že
kokos nedávať tie veci na sociálne siete stále len pekné, lebo to každý dáva, že jak sa mu darí, čo teraz robí a tak ďalej. A reálne aj nie na sociálne siete, ale face to face, keď rozprávam s ľuďmi, málo kto ti povie, že teraz mi toto nevyšlo, toto. Každý len to hraje na neviem čo, hej. Stále je super. Stále je super, presne. A poviem toto, a tak veľakrát aj tých kamošov, reálne, keď ti niekto povie aj to backstoryčko svoje, to backstory a vidíš, že to nebolo také easy a že sa ti tak otvorí, toto je pre mňa jeden taký z identifikátorov toho, že že ten človek je taký, že úprimný, že neukazuje len čo má a tak ďalej, ale že vie aj akože ukázať tú slabšiu verziu seba. Podľa mňa veľmi veľa ľudí sa s tým vie stotožniť, ktorí podnikajú, hej, že bola tam nejaká kríza, zažili nejaké také ťažšie obdobie a dneska som čítal veľmi peknú vec, že podľa mňa každý musí spadnúť na to, aby sa naučil vstať a minimálne akože ťa to naučí nejakej novej skúsenosti, vieš, ako reagovať na takú krízu a tak ďalej, takže netreba sa podľa mňa opúšťať, treba podľa mňa vedieť požiadať o pomoc, priznať si, že mám nejaké ťažšie obdobie a tým pádom určite sa to potom vyrieši. A dokonca ešte viac tebo ľudia budú stotožnení, keď budeš autentický a povieš, že súčasťou tvojho brandu, tvojho personálneho brandu je aj neúspech. Hej, že proste úplne iné, keď budeš od prvého dňa proste to. Je to aj zaujímavejšia story určite. Jasne, vieš, keď tam povieš, že proste bol som na dne, ťažké to bolo, nedarilo sa, do toho som sa, neviem, teraz trestne rozišiel s frajerkou, alebo neviem, proste všelijaké veci môžu nastať, ale akože keď človek zatne zuby tam, tak dá sa odraziť a ešte vyššie vystreliť. Presne spojené s tou krízou. Ak by prišlo teraz obdobie, že by si stratil všetky peniaze, kontakty, status, neviem čo všetko, blablabla, čo by si robil ako prvé a prečo práve to? Išiel by som si kúpiť cigy, aby som si... nie, sa smejem. A možno, že by som si dal takú jednu, nefajčil, aby som si dal jednu takú cigaretku, aby som porozmýšľal nad tým, že prečo sa to stalo a že čo ďalej. Hej? Ale asi by som išiel ten môj koncept, ktorý mi funguje a to zase, že by som pracoval na sebe. Ja stále hovorím aj ľuďom, ktorí nevedia, čo robiť. Podľa mňa najlepšie, čo môžeš v dnešnej dobe spraviť, je, že zobrať nejaké peniaze, teraz poviem 500 € a povedať si, že čo chceš robiť v živote, dajme tomu, že by som chcel byť nejaký marketer, zaplatiť si nejaký kurz a zvyšovať svoju hodnotu ako keby na trhu. A v určitom bode vieš ponúknuť nejakej firme, že ja neviem, príklad poviem, budem vám spravovať siete sociálne, za 300 €, hej, príklad, o tých peniazoch sa bavíme a tak ďalej. A nejakým spôsobom sa po takých mini schodíkoch dostať zase hore, ale s tým, že už raz si to celé zažil, tak už by to bolo rýchlejšie podľa môjho názoru. Lebo kontakty ti ostávajú do konca života, hej, už vieš nejak s tými ľuďmi si už komunikovať, čiže to už bude ľahšie a tak ďalej. Čiže ale zase proste hard work. Perfektne, čiže dostávame sa k tomu, že vlastne investícia do seba rovná sa najlepšia investícia. Podľa môjho názoru, nikto to nevezme ti. No. Jasné. Čím väčšiu máš hodnotu na trhu práce, tým lepšie vieš byť zaplatený. Určite, tým viacej peňazí si vieš opýtať a tak ďalej, takže... To je jedna z vecí, čo stále hovorím ľuďom, že napríklad, že prečo stojí vykopanie diery tak málo, lebo to robí každý, vieš. Proste urobíš to, ty robím to ja, keby tu bola Danka, priateľka moja, ona by to robila, síce by sa potrapila dlhšie, ale na konci dňa to robí hocikto. Ale keď nájdeš nejaký taký skill, ktorý robí málo kto, tak budeš aj lepšie zaplatený, aj viac ťa bude ten trh ako keby hľadať a požadovať od teba tvoju službu. Čiže nájsť si niečo aj také, čo možno, že nerobí každý druhý. A keď už nájdeš niečo, čo robí každý druhý, tak byť to najlepšie. No. OK. Perfektne, Miki. Záverom dáme ešte jednu zaujímavú otázočku a to je, že čo by si odkázal možno nejakému človeku, ktorý má že veľké ambície, mladý, veľké ambície, ale nemusí byť ani mladý všeobecne, chce možno niečo zmeniť v živote, chce sa mať lepšie, chce mať lepší životný štýl, chce viacej zarábať, chce možno pomôcť rodine, ale stojí na mieste, možno nevie spraviť ten ďalší krok. No, akože ja určite nie som v role takého človeka, ktorý by dával nejaké brutálne rady, ale čo mne funguje, o čom sme aj kecali, je, že zase čo je psáno, to je dano. Čiže zobral by som si pero papier v tomto prípade a asi by som si fakt napísal, že kde chcem, aby sa môj život odrazil od tohto momentu a ako by som to vedel nejakým spôsobom dosiahnuť. A fakt, ono to je, podľa mňa, že už to je až, v odzovkách poviem, že až trápne, koľkokrát nám toto je akože radené, že fakt ten pero a papier, ale je to funkčné a funguje to. Čiže podľa môjho názoru urobiť to a potom druhá vec, nájsť človeka v svojom okolí, ktorému dôveruješ, ktorý je možno, že tam, kde chceš byť ty
a dohodnúť si s ním nejakú, nie že kávu, ale vyslovene by som toho človeka požiadal, či nemôžeme na nejakej pravidelnej báze sa stretávať, mám ťažké obdobie a že vidím, že ty si to zvládol, ako si to zvládol, čo ti pomohlo a ten človek, ja si myslím, že v 90% alebo 9 z 10 vám povie, že áno, pomôžem ti. A tak, čiže to je moja odpoveď. Perfektne. Keď to môžem skrátiť, jak si povedal, že toto ti veľmi nejde, tak poprvé teda, čomu dávaš pozornosť, to sa reálne deje. Áno. Takže sústrediť sa na to, v čom si dobrý, alebo čo reálne chceš robiť. Čiže čomu dávaš pozornosť, to sa ti deje. A druhá vec, že si priemerom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávaš, alebo že sa hovorí, že ukáž mi tvojich priateľov a ja ti poviem tvoju budúcnosť, tak obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú tam, kde chceš byť ty, alebo boli tam, kde chceš byť ty a nájsť si nejakého mentora, ktorý ti pomôže v tej danej veci sa zlepšiť. Presne tak. Tak si to povedal si to skrátené verzii, čo mne nejde. Ale hej, akože je to tak presne. Čiže súhlasím. Perfektne. Miky, ja ti ďakujem veľmi pekne. Takisto ďakujem divákom, že pozerali náš podcast. Verím tomu, že si z toho zoberú nejaké rady alebo nejaké kvalitné hodnotové veci do života. No a my sa určite vidíme. Jasné. A teda teším sa na ďalšiu sériu podcastu. Takisto ja pozdravujem každého. Čaute. Čaute.